opäť som popadol. Krutá realita našich výletov peších. Povedz niečo k tomu, malička. Ima nám biokúdové. Boli sme dlho v Maďarsku. Hej? Si vidne, hej. Jeden si nemýva. Niekde nás videla. Ide. Aha. Dere, půjdem někde. Myjelka. Mamička sa zíde, keď ideme variť náhodou. To vôbec nie je zlé. Mamka robí cestoviny, nie polievku. A slnečko nám... Plaj pocok. Přenaša jebe. Ryby mali? Jo. Najviac. Najviac. Aj risotto je s rybami a Papá, azt szereti a macskót, mint te. Na? Itt is Zsósik kakáják. Morskie veci. To dama je. Cool, a máš tam nejaký chlebík či pečivo? Áno, áno, to bolo k tomu. Balkánske jedlo tradičné. Ja si nepočútaš, ešte musíš plávať ďalej. Ja ti nepočujem. Vtedy nie. Poď. Ešte. Ja sa teším. Jo, je letek. Hej, bo tu bude plnka určite po obede. Sa tu zaplňalo. Tá, ty si plavkyňa, pánečku. Kameň nesmie. Myslíš kameň? Hej. Samého toto. Je. Tam už posledne boli táto. Vieš, však ona pozri, ona už plave jak. Ona ani nepotrebuje. Ešte je krása.
Ideme. Krásne. To bude prvý, chce ma dotknúť. Výťazka, bolo to tesné, ale výťazka je maličký titúr. Chcete skúsiť? To je taký ten, neviem jak to volá, pustí hodičku. Pekno. To je neštíplavá testa. Nemusíš se obávat. OK. Ano. Tak, aby sa zišla, ne? No je mi najodvážnejšie dievčatko na lodi Nemo. Tu vidíme skaly. Ale to tak neháče. Teraz asi neháče, tak vidno Ja to niečo. nepotie, ja to predbolo. Ale tu
je tak, aj to sklo je také, nevidno. Také matné, no. No nie, no i mi odrezať magár. Ja som videl jednu rybku už, ale len jednu. A je to ešte Ja dávaj na táška, môj kiško. Môj uno. A to je Ale inače možete se tudi zgoditi. Ide? Natačaš li? Jasné. Pokuď, no i my. Šetri srdiečko, hej? Áno. Exokop má. Jo, Mexokom. Čo staviate? No my má opäť frajerský štýl, šiltovky. Vieš čo, krávne picit. Vonka, ne? Aha. Všade nás prenasleduje. Ježiš. Počkaj, to musím fotiť. No i mi nije zastopá, тут nije se plila virago Ivana. To nevymyslíš. Robert nás prenasleduje. Nie to, že sme vypadli z Lenska, ešte nás prenasleduje Chorvátsky. Jaká vlna. Som sa zlakla, že ju
Ona už je skúsená plavkyňa. Nie, nejaká vlna, nič nezrobí. Môžeme takú fúčku dať. Aha, pozri na ňu, pozri. Tak, rozlúčime sa s medvejou a padáme. Kam ste sa to vybrali? Pohoda, je pohoda, je pohoda, no hodit ťa hlavu, myslí je naša babu, pokutáš vodu, konečne mám pohodu, nechťa si vytoší, také děvka ve koší. Koľko tašou vodu, nedešla je pohoda. Je pohoda. Je pohoda. Není plán, čo si dám, iba tak pozerám na obohu a som vďačný. Rodina zdravá, som šťastný. Prosím, nech taký deň je každý. Pozerám hore a ďakujem vám, hore tam moji najanieli strážni. Je pohoda. Je pohoda. Všetko hodím za hlavu, myslím len na zábavu, na pokoj, kľud a slobodu. Konečne má pohodu. Nič nevytočí, prosím, len nech neskončí. Pokoj, kľud a sloboda, nech je stále pohoda. Je pohoda. Je pohoda. Je pohoda. Krajšie než predtým, nech pri sebe mám tých, čo sú pre mňa všetkým. Chcem byť len šťastný a byť nad vodou, s úsmevom na tvári a s pohodou.